Zapiskám alebo jem? Nie, choď hore. Daj mu labku. Daj mu labku, choď, choď. Nie, že ťa prekole. Ty kokos. Keby som mal balíčkový obed, aby som ti dal brachu. Čo má z nohou dačo? Môže, že ma natiahnuť. Sa mu prebára, vieš. No íď. Bo on sa chce vrátiť naspäť. Čo? On sa chce naspäť vrátiť tam. Ty víš, že ty môžeš